Dobrý deň, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska vám ukážem to, ako som sa z hentého dostal sem. Si zhulený? Takže pozorne pozeraj, pretože toto je Best of 2025. Samozrejme nezabudni dať like, odber a poďme na to. What? Ja som ho už hýtol. V dnešnom videu si zahrám Manhunt proti môjmu kamarátovi Matúšovi. Jau. Ja som ťa vypol one shot. Že Matúško, môžeš sa rozlúčiť a povedať ahoj, ahoj. 2, 1, yes. No poď, no kto je tu srap? Hej, dvaja na jedného, to sa mi páči. To sa mi páči. Ja tu lietam. No proste, nie to ťa laguje. Dobre, ja skúsim nejak základne obstavať posteľ. Ja som videl, ako si spadol. Ja som to. Ja sa nebudem vyjadrovať. Mňou zatiaľ iba Matúš, môj najvernejší spolužiak, kamarát, takže ahoj. Ja tu mám leva. What the fuck, kamo? Vyzerá, ako keby si bol najhorší hackerka. Ja nemôžem písať! Yes, cover me in the breast. Počkaj, ja by... Koľko to dáva damage? Aha, tak trošku dosť. Preto to potrebujem... Samo kde si? Čo spravil Samo zase? A proste hitol Aďa a Aďo mu dal one shot. Oh. No, poď dolu, kuj villagerom. Začal si ma fajtiť, tak ma aj poctivo dofajti. Nebuď neprátelský. Hej, Ahoj. nebuď... Už nie. Oh yes! Pozri sa, čo sme tu spolu všetko vybudovali. Toto bolo miesto, kde sme spolu všetko vybudovali. A ty si sa rozhodol ma zradiť ku koncu. A presne preto končíš. Lebo som stratil všetko. Všetkých kamarátov. A jediného, ktorý tu počas celého servera so mňou bol, aj toho som stratil. A ja počujem hromy. Ale vieš, akože ono to, tej kamer nevadí to, že je nejak nakrivo. No to nevadí. Vieš, to zaberá okolo seba. Ono tomu ani nevadí, ani keď je to takto. No? Takto, pozri. Dobre, vidím to. Nevadí, že to je také viac na cestu namierené smerom dole? To bolo presne to, čo som ti ukazoval, keď sme začínali stáť. Že nevadí, aj keď je to takto. Á, dobré, lebo takto je skoro, no. Dosť. To som v prdeli, ty vole. Plávaním sa ti uberá. Oh yes! Oh. Mám to! Druhý deň ráno sme sa rozhodli, že pôjdeme sa okúpať do Turčianskych teplíc, do takého akvaparku, ktorý tam je. Bolo to tam celkom zábavné a keďže ja mám novú 360 kameru, veľmi som sa s tým zabával. Adam, môžeš niečo povedať? Toto je môj otec. Toto som ja. A hento moja sestra. My sme teraz
dolyžovali. My sme prišli a najedli sa. Teraz dlho. Aj pršalo, aj... Ježišmaria, to je nejaký ten, ja nejdem pozadu, aby som nebol čierny. To znelo rasisticky. Ja ti pošlem fotku. Ja som fakt slep. Ja som ti iba poslal fotku toho, ako krásne sa tu máme. Vidíš, že aj Enderdrag sa má pekne. Kriedlovi. Štartujem hru. Počkaj, takto sa chcem pozrieť. Ja som si zobral kožu. Teraz si pozri sa, ako som ja oblečený. Ja by som sa nazval, že letuškové duo. Ahoj. Papier. A tuto sa dá získať motorová píla. Oh. A netuším, ako sa dostaneme naspäť, takže idem tam. No dobre, tak ja už som sem šiel tiež. No, neviem, ako sa tuto dostanem a asi sa ani nedostaneme. Ja sa rozhodne niekam dostávam. Ja som hore! Okej. A som tu. Nie! Ty si ma tam zablokoval. Yes, som tu. Áno, yes. No, tak poď ideme na drevo. Ja mám takú veľmi rýchlu otázku, Kubo. Zničil si ten stromček, ktorý tu bol, lebo ten stromček zmizol? To fakt? Ja som ho teda nezničil. Tak super. Super. Možno ich zapaliť. Dobre. Nejak rýchlo zomrel. Ďalší. Počkaj, To je ten krpatý. Ešte horšie ako... No hurá. Ale predstav si, že by prišli traja tí mutanti. A ďalší. Ty bol... Hlavne keď máš ten... Dostal. Dobre. Vidíš? Áno, ja vidím, čo robí. Začína... Shit. Ty vole, to sú nechutné. Shit. Fuj. What Ty the... vole. What the hell? Fuj. Ty vole, to sú... Bráško, pomôž. Je to mŕtve. Lietadlo. To je to, ktoré sme mohli zostreliť. Áno. Leško. Ja počujem, ako škrka s tým zapalovačom. A ja som to počul. Ale Tam už vidím behať. Ježiš, to ani nám ani chvíľu nedaj pokoj. Aj zima mi začína byť. Mne, tak hovedo. Yes! Yes! A tak vznikol jeden jediný maze na celom serveri, ktorý neskôr vypútal trochu nešvaru. Ako sa ti darí? Veľmi dobře, ale to nemůžu říct o Ja viem. všech ostatních. A našiel si ich bejsku, či ako si ich zabil? Já jsem totiž jim řekl, kdo první dojde na spawn, tak dostane 23 diamantů a hodím přišli oba. Potom prišiel do bejsky a ja som rýchlo pochopil, že ich vypal veľmi rýchlo. A potom sa stalo toto. Nechceš prísť na spawn? GG. No to je GG. Tak to je GG. Počkaj, ja sa pozriem do statistik, či mi to započítalo ako smrť. Mne tu stále... Ale Vieš čo sme práve momentálne spravili? kámo, co to je? My sme naduplikovali veci. Týpek sa utopil. Počkaj, viem na ňo vyskočiť na tej vode? Že by sme si spravili taký most? Most. Nesmie, tu sú tí zase. To jaké kombo mi zabila, kámo, jo. Ja, ty vole, ja začínam umierať, ale fakt do pekla. Ty, to čo je za svinu?
Keď sme tu na... Ty kokot! Moja má sieť, ale tentokrát 2. Ide to? Vyzerá to dobre. Postihnutá vec. Hlavička. To bolo úplne... To je normálne. Ty si smradlavý, Aďo. Nie. Ale aspoň máš kamarátov. Ďakujem za sledovanie tohto videa a podporu u celého tohto roka. Nezabudni na like a odber. Tých 100 odberateľov bolo dlho pre mňa sen. A rozhodne toto ešte nekončí. A pre toto video je to všetko. Zatiaľ, čau.